Milí naši poslucháči, je tu opäť čas vianočný, čas chrumkavých medovníkov, voňavých oblátok, zoniaceho snehu, blikajúcich svetielok vianočného stromčeka. A presne taký vianočný čas sme mali aj my na našej škole. Kedy je ten správny čas na stíšenie sa, ak nie v advente? Rozvojom tejto zručnosti sme začali už cez adventné obdobie. Neskôr sme sa venovali úcte, dobrosrdečnosti a to všetko sme završili vďačnosťou. Veru tak, máme byť za čo vďační, či už svojim rodičom, kamarátom, učiteľom. Všetky zručnosti sme sa usilovali použiť v decembrových aktivitách. Rovesníkom učení venovanom rozvoju kreativity počas divadelných improvizácií na vianočnú tému. Svoju zdatnosť sme preverovali v športových súťažiach a vedomosti zas v celosvetovom vianočnom kvíze. Inšpiráciou pre nás bol hlavne príchod Mikuláša, ktorý nás obdaroval nielen sladkosťami, ale aj bohatým mikulášským programom, ktorý naši prvostupniari a piataci absolvovali v kinosále na Pohronskej Polhore. Super mikulášskym prekvapením pre žiakov 6. až 9. ročníka bola aj bubnovačka na rôzne druhy exotických bubnov. Dozvedeli sme sa mnoho zaujímavého o pôvode bubnov, ich výrobe a dokonca sme na nich aj bubnovali. Spopod našich rúk vychádzali naozaj veľmi zaujímavé bubnové melódie a sme vďační aj za túto skúsenosť. Deviatník nás sprevádzal celým adventným obdobím. Chceme poďakovať deviatakom, ktorí sa naň zodpovedne pripravili a navštevovali naše triedy. Česká vôňu Vianoc nám evokovala aj vôňa vianočných oblátok, ktoré sme my žiaci piekli v našej škole každý deň. Aj sme si zapapkali, aj sme niečo zvýšili na vianočné trhy. Bolo to naše sladké potešenie. Vyrábali a predávali sme aj naše rezance a kapustu, ktorej výrobná dielňa bola v materskej škôlke. Takíto sme my všetci podnikatelia. Vianocami žili aj na našej materskej škole, kde si materáčikovia pod vedením pani učiteľiek pripravili bohatý vianočný program plný pesničiek a tančekov. Svoje dobré srdiečko pretavili aj do výroby ozdôbky pre Nikolku. Pomoc pre Nikolku sa stala hlavnou témou vianočných trhov, Vianočnej akadémie i vianočného koncertu našej Zušky. Ako každý rok aj teraz pripojili ruku k dielu naši rodičia, žiaci, pedagógovia, za čo všetkým nesmierne ďakujeme. Takto sme nielen pohľadili svoje duše krásnymi vianočnými rozprávkami a nádhernými melódiami, ale sme hrdí hlavne na to, že sme mohli podať pomocnú ruku a potešiť niekoho, kto to naozaj potrebuje. Ani tieto Vianoce sme nezabudli na starších, opustených ľudí v našich obciach a obdarovali sme ich drobnými balíčkami, ktoré boli taktiež naplnené vašimi darmi. Ich vďačnosť bola pre nás odmenou. A potešili sme sa aj my medzi sebou navzájom prostredníctvom Vianočnej pošty. Pozdravy naplnené láskou, prianím všetkého dobrého a hlavne plné vďačnosti prúdili počas 3 predvianočných dní celou školou a potešili adresátov i odosielateľov. Okrem vďačnosti a dobrosrdečnosti sa naši 8. a 9. museli popasovať aj s pocitom zodpovednosti. Zúčastnili sa online webinárov o duálnom vzdelávaní či profesijnej orientácie, kde už museli naozaj preukázať seriózny záujem o svoju budúcu strednú školu. Vianoce na dedine. Tak sa volal vianočný koncert našej Zušky. Krásna scéna a kostýmy spojené s hudbou vyčarili krásny umelecký večer, ktorý si vychutnali všetci absolventi a priaznivci našej umeleckej školy. Ďakujeme organizátorom aj hudobníkom. Poslednou krásnou bodkou bola Vianočná akadémia, do ktorej sa zapojila celá naša škola. Obdarovali sme seba aj našich najbližších skvelým vianočným programom, ktorý sa odvíjal z krásnych zimných rozprávok. Zmeklo nejedno srdiečko a vypadla aj slzička. Ďakujeme všetkým, ktorí sa podieľali na tomto krásnom školskom ukončení starého roka. Prajeme vám, milí poslucháči, aby ste príjemne prežili Vianočné sviatky a šťastne vošli do nového roka. Lúčia sa s vami moderátorky Laura Ťažká a Daniela Švantnerová.